Ahojte. Dnes vám ukážem, ako robím pozlacovanie obrazu. Budeme potrebovať takéto lepidlo na podklad pod metalické plátky zlaté, takisto štetec a tiež aj zlaté plátky a dnes budem dávať v takejto farbe. Takže poďme na to. Takže nanesieme lepidlo hlavne na tú časť, ktorú potrebujeme pozlatiť. Už len celé to vlastne prejdeme s týmto štetcom. Takže obraz vyzerá teraz takto, ale stane sa, že niekedy sú na týchto okrajoch takéto, že nám prejde tá zlatá farba až poza okraj. Takže teraz už len zoberiem štetec a všetko budem dorovnávať. Takže zoberiem a takto si to pekne zamalujem, aby to aj vyzeralo pekne. Lebo ťažko sa tá zlatá farba sa ťažko odstraňuje už potom z plátna. Takže ja si to takto pekne dorovnám. Tak ešte si tu domaľujeme pekne zarovno. Takže obraz mám hotový. Vyzerá takto. Je to rozmer 70x50 a tento obraz je ešte voľný, takže môže byť aj váš. Ahojte.